Vianočná atmosféra ovládla všetko vôkol nás. Vieš, ako si dievky kedysi zaisťovali ženicha alebo koľko chodové jedla mali naši predkovia počas sviatkov? Na tieto i mnohé ďalšie otázky odpovie etnologička a historička Katarína Nádaská. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujeme, že ste prišli, pani Nádaská. Čo nám zostalo z tradičných Vianoc? No, to je taká dobrá otázka. Teraz tieto Vianoce a hádam aj tie predchádzajúce boli také oklieštené kvôli korone, ale zostali nám minimálne, každá rodina má taký súbor svojich zvykov a minimálne sa to koncentruje na tú štedrú večeru, že sa nájdu rodiny, ktoré aspoň jedno jedlo tam dajú také tradičné, z toho tradičného štedrovečerného menu. Ako ste už povedali, Vianoce budú už druhý rok poznačené pandémiou, no rôzne choroby a epidémie sme tu mali už od dávna. Ako v minulosti ovplyvňovali sviatky a možno aj zmýšľanie ľudí? No, to máte pravdu. My sme v podstate od raného stredoveku až prakticky po koniec 16. a 17. storočia ešte tiež bolo poznačené epidémiami moru. A ten mor sa vracal v takých tých storočných cykloch. Čiže boli generácie, ktoré nezažili nič iné, len život s morovou epidémiou. Mali sme tu aj choleru a mnohé teda ďalšie epidémie, ktoré kosili ľudia bez toho, že by bol akýkoľvek liek. A my teda naozaj po veľmi dlhej dobe, dá sa povedať, no posledná veľká taká epidémia bola počas prvej svetovej vojny a po nej to bola tzv. Tá španielská chrípka. A teraz teda prišiel COVID, čo nás tak všetkých veľmi vyrušilo a zneistilo, lebo už tie generácie, ktoré tu žijeme, už sme si tak zvykli na priveľký luxus, blahobyt a spokojný život. A mňa to trošku aj tak rozčuluje, že viete, že potom tie minimálne opatrenia, ktoré treba dodržiavať, tak nie sme ochotní vo všeobecnosti sa im podriadiť nejakým tým autoritám, ktorí nám naozaj v dobrom slova zmysle niečo až nás prosia, hej, aby sme to dodržiavali. Toto v minulosti nebolo. Tam tí ľudia, keďže nemali nejaké lieky, tak naozaj tá úmrtnosť bola obrovitánska. Ale, aby som sa vrátila k vašej otázke, sviatky sa udržali. Viete, to je hlboko v človeku zakorenené. Určite tradícia a zvyky treba veľmi, veľmi dlhý čas, aby sa úplne vykorenili. Myslíte si ale, že táto pandémia do istej miery zmení sviatky a možno aj budeme uzavretejší alebo uzatvorenejší, ako sme boli doteraz? Človek má akosi v svojom DNA zakodované, alebo drvivá väčšina ľudstva je taká spoločenská, komunikatívna, túži po priateľstve, po spoločnosti, čo rada sa združuje. A to znamená, že, a to bolo aj vidieť aj minulý rok a možno aj tento rok, že keď tie opatrenia boli také tvrdé a teda sa doporučovalo, že na sviatky byť len naozaj v tom najúžšom kruhu rodiny, ľudia to veľmi ťažko znášali. Takže ja si myslím, že pandémia práve, čo sa týka sviatkov, tak nebudú nejaké veľké zmeny, lebo pozrite sa aj ľudia dnes, tiež sme v pandemickom období, ale ľudia kupujú stromčeky, tešia sa na Vianoce, budú si pripravať štedrú večeru. Možno naozaj nebudú v takomto širokom slova zmysle tá široká rodina, lebo o tom boli Vianoce, že stretneme sa všetci, ja neviem, najširšia rodina a fakt sa z toho tešíme. Takže asi to bude možno tiež trošku obmedzenejšie. Ale myslím si, že tie Vianoce neutrpia, že naopak v budúci rok dúfam, že už budeme na tom lepšie, že si to potom všetci vychutnáme. Máme to naozaj ako človek, ako ľudské pokolenie v sebe. Radi sa delíme o radosti, o starosti a práve radi sviatkujeme. Na sviatky sa musíme aj nejakým spôsobom prichystať. Spája sa s nimi určite aj predvianočný zhon a najmä my ženy sa snažíme neraz zmeniť na superženy, ktoré chcú mať všetko dokonalé, navarené, upratané a upečené. Ako sa kedysi ľudia pripravovali na sviatky? No tak, čo sa týka toho obratovania, to tam bolo asi spoločné, až by som povedal, že trošku mali výhodu tí naši predkovia, tie ženy v minulosti, hoci nemali takých akože high-techových pomocníkov, ako všelijaké super vysávače a podobne, oni si to museli porobiť manuálne, ale zase nechodili do práce, čiže sa to trošku tak vyrovnáva tie sily.
Áno, malo byť všetko pekne vyčistené, dokonca sa aj malovalo v minulosti, takzvané sa bielili tie steny, aby boli vápno, aby boli pekne biele. Okienka boli také maličké, takže tam sa tie ženy veľmi nenarobili, lebo tie okná boli malé. Ale každý sa snažil, aby to bolo v rámci možnosti všetko nachystané. A dnešné ženy to možno trošku aj preháňajú, pretože hlavne tie mladé ženy, ktoré majú povedzme malé deti, už chodia do práce a tak. Treba to nechať plynúť a treba si vychutnávať to, že sú sviatky, že ich treba svetiť, nič nerobiť, oddychovať, venovať sa deťom. Ono to vôbec nevadí, že nemáme všetky okná vyblískané a že sa na koberci niečo rozlialo alebo našpinilo, to je OK. Keď sú deti doma, tak to má byť. Kedy začínali predvianočné prípravy? Predvianočné prípravy začínali v advente už tou prvou adventnou nedeľou, čiže sú také 4 týždne pred štedrým dňom. Napríklad tým, že sa piekli medovničky kedysi a to sa robí asi aj dnes v mnohých domácnostiach a sa teda traduje, že ten medovník musí odstať, aby čím dlhšie stojí, tým je potom mekučky. Takže tam začínali také tie prípravy s tým pečením, varením, ale hlavne teda v minulosti bolo treba urobiť také veci, o ktorých my už dnes, možno keď sme niekde na chalupe, narúbať drevo, proste natiahať vodu zo studne. To sa všetko chystalo, to bola úloha mužov a chystali to v takej predpríprave, alebo cez tie sviatky naozaj sa zaslúžene malo leniošiť, oddychovať, ale isté, že oni mali napríklad, viete, dobytok, ten bolo treba nakrmiť, to sa nedalo, že teraz sú sviatky a ty kráva nebuď, to jednoducho bolo treba sa o to postarať. Takže tie nevyhnutné veci urobili, ale všetko, čo sa dalo si nachystať dopredu, tak to urobili. Vianoce sú vo všeobecnosti považované aj dnes za sviatky radosti a pokoja. Ale aké boli rozdiely v minulosti medzi bohatými a chudobnými, pokiaľ hovoríme o slavení Vianoc? No, keď si zoberieme, aby sme nešli nejak hlboko do stredoveku, ale zoberieme si len také koniec toho 19. začiatok 20. storočia. A my sme, Slovensko bolo súčasťou Uhorska a žilo u nás teda zhruba tých 80% ľudí na vidieku a tých 20% v mestách. Čiže a v mestách tí ľudia sa venovali remeslám alebo obchodu a žilo tu aj veľa šlachty už v tzv. Tých mestských palácoch. Tá šlachta sa presťahovala tak postupne od stredoveku z tých hradov na tých vysokých kopcoch do takých kaštieľov trochu nižšie, kde bol komfortný život. A nakoniec do tých mestských vil a palácov, kde ten život bol najkomfortnejší. No takže to zloženie samozrejme v tých mestách bolo priaznivejšie práve pre ľudí, ktorí boli na tom finančne lepšie. A isté, že však, čo si budeme hovoriť, peniaze aj vtedy chýbali svetom. To znamená, že keď mal niekto viacej peniazy, mohol si dovoliť povedzme luxusnejšie darčeky pod stromček. To len pre takú zaujímavosť, že už v polovici 19. storočia napríklad vo Viedni boli veľké obchodné domy, ktoré ponúkali svoje katalógy. Čiže proste človek si sedel pekne v teplúčku v obývačke a listoval si v tom katalógu a mohol si z neho vybrať od briliantového prstenia až po nejaký norkový kožuch. A teda si to objednal a poslíček mu pekne priniesol všetko, čo si objednal. Takže isté, že dalo sa aj v minulosti povyberať, ale viete, v minulosti to bol trošku rozdiel v tom, že ľudia, pre ľudí boli sviatky také najmä takou rodinnou a duchovnou záležitosťou. Čiže tým ľuďom na vidieku akože vôbec nevadilo, že tie darčeky sú také skromnejšie. Napríklad často aj si ich vyrábali ručne, kde rodičia deťom, deti rodičom. Nejakú drobnostku, ale išlo skôr o to, že proste naozaj všetci boli spolu, že sa rozprávali veľa, že tie deti šantili vonku. Nemali, na tých pár dní sa ako keby zastavil čas a nemali tie povinnosti, ktoré ich ináč každý deň proste nútili, aby niečo robili, lebo tak to bolo. To by malo byť asi základom každých Vianoc. Kedy sa ale u nás objavili prvé darčeky? No prvé darčeky, to je taká idea, ktorá vlastne vyrastá zo samotných Vianoc, pretože podľa kresťanského učenia Vianoce sú narodenie teda Božieho syna, ktorý prišiel ako dar od Boha pre ľudstvo, lebo to isté dieťa, keď dospeje, tak vlastne ľudstvo spasí, tak hovorí Biblia. Čiže bralo sa to tak, že samotné Vianoce, tam sa v začiatku nedávali darček, lebo ten darček už ako keby bol hlavným motom tých Vianoc.
Ale postupom času, najmä práve v tých šlachtických rodinách a mešťanských, sa začali dávať darčeky. Ale paradoxne, prvé darčeky sa začali dávať vlastne takým tým sociálne znevýhodnenejším ľuďom, pretože si to tak uvedomovali, že tá charita tam v podstate bola aj v minulosti, že teda nie každý má dostatok jedla a tak ďalej. Takže najprv sa dávali darčeky, dá sa povedať, že tým chudobnejším deťom pre radosť, ale aj praktické veci. Bola zima, čiže nejaké zimná obu, oblečenie, jedlo. A postupom času sa to vlastne v celej Európe ujalo, že teda na Vianoce sa dávajú nejaké drobné darčeky. Prejdeme teraz k jedlu. Koľko chodové jedla mali naši predkovia počas sviatkov? A to je zaujímavé, lebo na Slovensku my sme taká malá krajina, ale my to máme naozaj veľmi pestré, lebo ja sa musím dotknúť aj toho faktoru, že štedrá večera je u nás podmienená aj, dá sa povedať, že religiózne, nábožensky. Na Slovensku máme kresťanov, ale tí sa nám delia na katolíkov, evanjelikov, pravoslavných, grekokatolíkov. A napríklad tie základné rozdiely boli v tom, že katolíci držali pôst aj na štedrý deň. Čiže tam to meso nahrádzala ryba, pretože od 12. storočia podľa učenia cirkevných otcov je ryba a všetky živočichy, ktoré žijú vo vode, považované za pôstne. Čiže keby sme sa bavili o stredovekom štedrej večeri, tak by som vám povedala, že tam boli aj bobry, vidry, ondatry, hej, a podobne, lebo to sú všetko živočichy, ktoré žijú vo vode. Ale teda na konci toho 19. a začiatkom 20. storočia už sa ustalila tá ryba. Nebol to ovšem taký ten vypražaný kapor, ako to poznáme s ťažkým zemiakovým šalátom, ale bola to ryba hlavne dusená, varená, dokonca kyslé ryby, zavináče, to, čo by sme mi dneska ani nepovedali, že toto, kedy si ľudia jedli na štedrý večer, tak jedli. No a možno v rýchlosti zase evanjelici tí nemali pôst, čiže tí mali práve tesne pred vianočnými sviatkami zabíjačku a teda všetky také tie láskominy z tej zabíjačky boli aj súčasťou štedrej večere, húspenina, klobáska a podobne. No. Veľmi v rýchlosti nikde na Slovensku nesmela chýbať vianočná polievka, ktorá mohla byť veľmi rôznorodá. Od pôstnej kapusnice, cez mesovú kapusnicu, dubáková polievka, rybacia polievka, strukovinová polievka a podobne. Od čoho to záviselo, ako ľudia varili? Od regiónu alebo kraja alebo od čoho? Áno, obyčajne, presne ako hovoríte, od regiónu. Napríklad na juhu Slovenska, kde tie ryby dominovali v jedlách, tak tam takéto halasle bolo, muselo proste byť. To boli, lebo viete, ono, aj sme hovorili, že tá štedrá večera je štedrá, pretože tam bolo viac chodov a druhov jedál od, ja neviem, troch. Na východnom Slovensku bolo až 12, ako je mesiacov v roku. Ale to boli všetko jedlá, ktoré bežne ináč ľudia konzumovali cez rok, hej, čiže neboli nejaké špeciálne. Len boli sústredené v tej jednej večere. A bolo to kvôli tomu, aby aj ten následujúci rok bol taký pestrý, štedrý, čo sa týkalo úrody, aby si zase ľudia mohli dovoliť na budúci rok mať viacej jedál. Napríklad u nás doma to funguje tak, že na štedrý deň vždy niečo necháme na tanieri. Fungovalo to takto aj v minulosti, aby niečo sme mali aj počas nasledujúcich rokov? A viete, to je taká novodobá tradícia, to sa musíte doma opýtať starších generácií, že či áno, lebo práve opak bol pravdou, nemalo sa nič nechávať, aby akože neodletelo práve takéto šťastie, zdravie a tak ďalej. Čiže všetko bolo treba zjesť. Dokonca štedrá večera, aj keď sme hovorili, že sa varilo viacej jedál, ale ono sa varilo v takých pomeroch, v takých množstvách, že dajme tomu, keď za štedrovečerným stolom sedelo 8 ľudí, tak pre každého, aby vyšlo za lyžičku, za dve. Čiže naozaj aj tu je vidieť taká absolútna racionalita, ekologický prístup a zmýšľanie našich predkov. Môžeme to superlatívmi a supermodernými termínmi pomenovať, aký oni mali vzťah k prírode, k potravinám. Nič sa nevyhodilo. Čiže áno, tento zvyk, ktorý vy hovoríte, je už taký modernejší a naozaj má symbolizovať to, že aby sme si nechali aj na budúce, ale v prípade štedrého večera treba zjesť úplne všetko. Dokonca, viete, čo robili naši predkovia? Že keď oni mali chlebík, ktorý sa teda piekol čerstvý a ten sa tak odlamoval, na štedrý večer platilo, že tam nemal byť nôž a ani nič také ostré, čiže si lámali ten chlebík. A dokonca tie otrusinky, omrvinky z toho chlebíka sa po štedrej večeri pekne takto dali do
také ľanovej šatvočky, nechali sa vysušiť tie omrvinky a keď potom oni sa potom oni mali magickú silu, lebo všetko, čo sa udialo počas štedrej večere, to bol magický čas, malo akoby ten štatút niečoho takého magického a s tými omrvinkami sa potom liečilo. To by sme si mohli niekedy inokedy povedať. Počas ďalšieho rozhovoru určite. Už ste spomenuli aj mágiu a ja som sa dočítala, že s Vianocami sa spájali aj prvky ľubosnej mágie. Ako teda dávali dievčatá chalanom najavo, že sa im páčia a ako si vôbec zaisťovali ženicha počas týchto sviatkov? Áno, ja musím len tak trošku, ako by som povedala, že to vysvetliť, že lebo si tak možno, že pomyslím, že tak, a čo tie dievčatá furt tých mládencov uháňali a to stále ľubosná mágia a tak, ale treba si uvedomiť, že v minulosti naozaj tie dievčatá nemali nejaké veľké možnosti sebarealizácie ako dnešné dievčatá. Môžu študovať jednu školu, druhú, tretiu, môžu ísť študovať do zahraničia. Bohužiaľ, v minulosti dievčatá mali také dve cesty, že buď ísť do kláštora, alebo sa vydať. Ale tie dievčatá z tých roľníckych rodín, pre nich naozaj bola taká najvyššia nejaká meta vydať sa, mať svoju vlastnú rodinu, svoje vlastné deti. A treba povedať aj to, že dievčatá sa vydávali podstatne skôr v minulosti ako dneska. Čiže dievča, ktoré malo 15-16 rokov, už sa mohlo vydávať. Takže musíme to pochopiť, že keď sa bavíme o tej ľubosnej mágie, že to boli v podstate tínedžerky, dnešným jazykom povedané, ktoré teda robili tieto magické praktiky, lebo jasné, tešili sa, chceli sa vydať. Takže robili sa magické praktiky najmä aj počas obdobia tzv. Strídžich dní. To je obdobie od Kataríny, práve končilo na štedrý večer, štedrý deň. Tam bolo veľmi veľa ľubosnej mágie na Ondreja, na Luciu, a na Katarínu a podobne. No a napríklad na štedrý deň v rôznych regiónoch to bolo rôzne, o tom by sa mohli veľa rozprávať, ale ja aspoň také základy poviem, že keď sa už najedlo, sa vstalo od stola, potom prichádzajú koledníci, ktorí spievali koledy, aké slobodné dievčatá sa tak potichučky vytratili a boli také drevené ploty kedysi na dedinách a bolo ticho, lebo žiaden smog vizuálny ani proste hudobný tam nebol, nič, úplne tichučko, tak zobrali ten plot a tak ho zatriasli, on tak zahrkotal a oni počúvali, že z ktorej strany zabreše pes a z tej strany mal prísť ten ich pýtač, ten ich ženich, hej, čiže bolo tam naozaj viacero takých aktivít, kedy oni sa snažili vyzistiť, tomu sa hovorilo, že také veštenie bez zásahu človeka, hej, že jednoducho to nemohol človek ovplyvniť. Existovalo aj niečo také, ako napríklad magia slova? Áno, magia slova, to bolo niečo, na čo si predkovia veľmi verili a my robíme chybu, že možno neveríme, lebo viete, že je také aj príslovie, ktoré hovorí, že slovom sa dá ublížiť oveľa viac ako mečom. Slovo je ostrejšie ako meč. Keď človek niekoho urazí a niečo zlé mu povie, môže sa mu ospravedlňovať, ale tá horkosť toho vypovedaného tam už zostane a to nám bohužiaľ kazí aj medziľudské vzťahy. A vidíme, ako to slovo ubližuje aj v rámci dnešnej našej spoločnosti. No a naši predkovia verili, že teda to slovo môžeme ubližiť, ale verili, že slovo môžeme naozaj aj ulahodiť. A mágia slova sa praktizovala práve v tom období predvianočnom a vianočnom, povianočnom až do troch kráľov. A prejavilo sa to v podstate tým, že napríklad, viete, na štedrý deň ráno síce nemala prísť prvá vinšovať žena, ženu by nepustili. To je zaujímavé, že ženský element... A prečo? No, lebo ženský element mal prinášať takú nestálosť, ženy boli hádavé a podobne, a takže bolo veľmi dobré. A to chodievali slobodní mládenci, urastení, vysokí, štíhli, krásni, mladí, zdraví chlapci, ktorí chodili dom od domu skoro ráno na štedrý deň vinšovať. A verilo sa, že tá plodnosť, tá sila, to všetko, čo je v nich, sa prenesie aj na dom, na obyvateľov domu, ale aj napríklad aj na hospodárske zvieratá. Čiže mužský alebo mladenský element bol mimoriadne žiadaný. No a to je mágia slova, že oni vlastne z celého srdca vinšovali, prijali všetko dobré a verili, že keď to dobré povedia, vypovedia to verbálne, že sa im to aj vráti. A potom to isté boli, veď si zoberte prvý sviatok vianočný, ľudia z celej dediny si chodili navzájom. Oni ani sa nemohli ani času, aby sa navštevovali. Stačilo len klopnúť, otvoriť dvere susedko a zavinšoval a išiel ďalej a zase. Čiže to bolo na tomto krásne, že tí ľudia si naozaj prijali a to bola tá mágia slova v podstate.
Na záver sa ešte pozrime na to, ako vy trávite Vianoce, odhliadnúc od mágie, ktoré z už spomínaných tradícií dodržiavate vy. No ja sa snažím dodržiavať najmä teda štedrú večeru. Ja ju nemám samozrejme 12 schodov, ale mám ju takú obyčajne 3-4-chodovú. Mám vianočnú polievku, ktorá je u nás pôstna, hríbová. Máme rybu podľa výberu, ktorý člen rodiny akú chce. Napríklad ja nemám rada kapra, tak ja si dám nejakého lososa. A potom máme obyčajne takzvané pupáky alebo opekance, čiže to sú také, to sa kedysi pieklo s tým vianočným chlebíkom a vlastne tie sa jedia je také pečivo, hej, ktoré sa je s mákom, s maslom a pokvapkané trošku mliekom. No a ešte máme takzvané tatarčané pyrohy, sú také na východňarský spôsob, čiže sú to zemiakové pyrohy plnené zase píre zemiakovým. A môžu sa plniť aj lekvárom, ale teda my to máme doma ako plnené so zemiakmi. No a posledné máme šošovicový prívarok s vajíčkom. Takže zhruba asi v týchto limitoch sa pohybujeme každý rok. A myslím si, že presne tak ako u nás je to v každej rodine, každá rodina má ten svoj jedálny listok, ktorý obsahuje, ako hovorím, ja som presvedčená, že minimálne jedno, dve tradičné jedlá. Je niečo, ale čo vás zo zvykov a tradícií, ktoré sa postupne menia, štve? No, viete, ako to je krásna otázka, na to by mohla byť celá jedna relácia. Niekedy, keď budete mať chuť, môžeme urobiť presne o tomto reláciu. Určite sa ešte stretneme. Ale to nezastavíme, viete, lebo my žijeme úplne ináč. Keby sme mali viacej času, by sme si mohli rozprávať, že prečo na minulosti, na tie Vianoce, každý úkon, ktorý sa tam robil, on mal svoj veľký význam, ale my mu nerozumieme. A čo je pochopiteľné, prečo? Pretože však my nie sme už sedliaci, ktorí by ťažko robili na poli a teda sami sa živili. Áno, máme aj my dnes poľnohospodárov, ktorí povedzme robia takisto rovnako ťažko, ale majú tú mechanizáciu. Viete, není to už ten život toho roľníka pred vyše 200 rokmi. Čiže a sme samozrejme všetci oveľa viac vzdelaní, máme viac informácií, čiže sa na život pozeráme úplne ináč. Čiže mnohé tie zvyky pre nás nemá zmysel dodržiavať, ale je fajn o nich aspoň vedieť a je fajn si o nich niečo prečítať, lebo je to naša história, sú to naši predkovia, naše korene a môžem povedať, že nemáme sa za čo hanbiť, veď Slováci boli národ, ktorý proste naozaj zanechal Európanom veľmi veľa a dáva im doteraz. Zoberte, koľko my máme dnes mladých ľudí, skvelých v zahraničí. Keď sa opýtate mladých Slovákov, tak všetci sa tam uchytili. Čiže nemáme sa za čo hanbiť, ale je dobre poznať aj našu históriu. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Ako ste povedali, tých okruhov a tém je neskutočne veľa a verím, že sa ešte stretneme a budeme môcť nazrieť aj na tie ďalšie témy. Tak ďakujem ešte raz veľmi pekne, že ste prišli. A ja vám ďakujem za pozvanie.